V týchto horúcich dňoch sa môžeme stretnúť aj s mozgovou mŕtvicou alebo tzv. Porážkou. Povieme si základné príznaky. Dotyčný postihnutý pociťuje slabosť väčšinou jednej strany tela, buď na nohu špatne došlapuje, alebo má oslabenú silu v jednej ruke. Má väčšinou ovisnutý ústny kútik, z ktorého mu môžu tiecť aj sliny. Veľmi zle komunikuje, tá reč je sťažená, niekedy môže pripadať, ako by bol opitý, ale nie je to pravda. Ťažko artikuluje, má ovisnuté aj očné viečko. Ťažko sa mu rozpráva. Toto sú také príznaky. Môžeme to zistiť veľmi jednoducho. Požiadame ho, aby nám stlačil celou silou obidve naše ruky. Zistíme, že v tejto ruke je pevnejší stisk, v tejto je skoro žiadny, veľmi oslabený, takže tá ľavá strana je akoby ochrnutá. Prvá pomoc, zostať v takom polosede, hlavu držať nabok, aby mu mohli sliny vytekať a zavolať samozrejme záchrannú službu. Je to vážny stav, životohrozujúci, ktorý si vyžaduje ďalšie riešenie v nemocničnom zariadení.